Krvné zrazeniny počas menštruácie nie sú vždy v poriadku. Bývajú síce bežné a ženy si ich všímajú najmä vtedy, keď ide o silnejšiu menzes. Ale pozor, nie každá zrazenina je normálna. Som doktor Kolár a v gynekológii bez obav otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Zvyčajne ide o zmes krvi a tkaniva, ktoré telo vylučuje počas menštruácie. Ak sú malé a objavia sa len občas, nemusíte sa znepokojovať. Problém nastáva, keď sú väčšie ako 2 až 3 cm, veľmi časté, alebo sprevádzané extrémnou bolesťou alebo silným krvácaním. Vtedy môžu signalizovať aj niečo vážnejšie, napríklad myómy, zápaly, endometriózu alebo poruchy zrážanlivosti krvi. Dámy, v takomto prípade nečakajte na termín vašej ďalšej preventívky, ale objednajte sa ku gynekológovi. Ten váš stav overí a ak treba, spraví vám sono, skontroluje potrebné laboratórne parametre alebo všetko to, čo bude ešte potrebné. Počúvajte svoje telo, ak sa niečo totiž opakuje, nemusí to byť náhoda.